Následne ešte Sobčík zapracoval, získal loptu pre Ja, jeho ďalší center Vukojevič naň naskakoval, ale aj brániaci Tvardzík. Ešte odrazená lopta, Candaris to napálil a trafil to perfektne. Trnava vyhráva 1-0 po zásahu Teofanisa Candarisa, jeho prvý gól v červeno-čiernych farbách. Veľká radosť samotného strelca, treba povedať, že to trafil naozaj výstavným spôsobom. Braniaci Takáč čakal na chvíľu prihrávku do strany, odokryl teda priestor, cez ktorý to mohol Candaris skúšať strelou a Greg to perfektne využil. Vlásko, po ňom Jao. No, výborná lopta, Pačinda 1-1, 43. minúte. Erik Pačinda vyrovnáva na 1-1. Parádna prihrávka do jazdy a Erik Pačinda už vedel, čo s loptou, chladnokrvne prekonal Dobrivoja Rusova. 1-1. Domáci zamrzli, ako by čakali offsideový verdikt. Diao tam ideálne poslal loptu po zemi, pomedzi bráňacích hráčov. Kružliak tú prihrávku nezachytil, rovnako ako Jedlička, už pokus Erika Pačindu. Ten si ideálne načasoval svoj nábeh, dostal sa pred superového brankára a svoj návrat do MOL Areny okorenil gólom. Stáva prihrávku, jeden šprinterský súboj dnes už s Lyžeonom vyhral, teraz ale nešiel úplne priamočiaro do pokutového územia. Takisto aj Kolesár zahrá skôr na čas. Košovo zakončenie, ktoré sa obtrelo o ľavú žrť a padá do siete. Nitriansky odchovanec teda dokázal potešiť svojich nových trnavských spoluhráčov Sebastian Koša, po ktorého príchode na trávnik som hovoril, že to nie je úplne ofenzívny hráč a že bude mať skôr povinnosti v obrane, sa osvedčil ako perfektný žolík a nádherne usadenou strelou strieľa tento 17-ročný futbalista svoj prvý gól za Spartak Trnava. Vo veľkom sa nahustili pred brankára Tomáša Jenča. Tam v tejto chvíli aj smeruje lopta. Jenčo padá po súboji, nepíska sa, pokračuje sa v hre. Následne ďalšia lopta, Pačinda prehadzuje si to na zakončenie, ale už je obklúčený hráčmi Pohronia. Napriek tomu loptu posúva Kyriakosovi Savidisovi a ten z otočky dokázal rozvlniť sieť. Spartak Trnava v absolútnom závere vyrovnáva na 3-3 a na prázdno teda z tohto zápasu nevíde. Ešte raz tá situácia, výborná orientácia Savidisa, napriek tomu, že bol otočený chrbtom k bráne, tak mal prehľad o tom, kde sa nachádza, kam to má namieriť. No a poslal loptu mimo dosah brankára Tomáša Jenča. Dopredu však môže ísť aj Trnava. Vamidele. Vamidele už je v 16-ke a úplne voľný Gabral pred prázdnou bránou otvára skóre stretnutia. 5. minúta, Simon Cabral, strelcom úvodného gólu dnešného stretnutia. Domáci si nedali pozor v defenzíve, Jusuf Bamidele sa takto dostal do 16-ky a presne prihral na Simona Cabrala. Ten už len dorážal do odkrytej brány a dáva svoj druhý gól v prebiehajúcej sezóne.